Takže čaute, s vami je Total Knifer a ideme hrať takúto hru, ktorá sa volá, ani neviem, nejaký Pearson a ideme to zahrať. Dobre, tak toto nejako, on si chytariť, OK, no. OK, tak tadiaľ ide. On tu čo robí, kamo? OK, no. Tak to, kamo? Dobre, no. Čo? Hej! On si tam osral. Fakt. Ja potrebujem si zobrať jen toho medvedia. Ale potrebujem, počkať. Chcem to rozbiť. Nice. Počkať. Opa. Jaj. Turut. Kto to je? Nido. OK. Opa, opa, opa. Dúfame, že to vyhrám. Aj vy dúfajte. Kamo! OK. Kamoši, toto bolo také prísne. Prečo na to potrebujem túto hovadinu? OK. Aby som byl a nepotrebujem... Opa. Ne, ale to je v čele. Ja som tam jak najväčší boss. Plus. Nech mi to vyjde. OK, vyšlo, dúfam. Teda. Ne. Že by? Je to tam! Počkať. Yes. No, op. Ne. Pomoc. On je za mnou, jaj. On je tučný, takže tak nič. Oh. Ale ja som slepý. Oh. Kamo. Prečo si nemôžem dať úplne? Kamo, tak toto úplne, že... Kamo, to čo je? To sa nedá. OK, už ide za mnou. Geňo. Opa. No čo je, Číňanko? Nejak... jasné. Bomba. Prečo to nemôžem vôbec shiftovať, kamo? Dobre. No čo je? Som moc tučný. Opa. Toto neznašam. Prečo keď idem tadiaľto? Tak vždycky to padnem jak... O! Je, za to mám otvorené konečne. Oj, čo to? Opa. Ak chcete... Fuj, to smrdí. Ak chcete aj webkameru, tak vám ju... Ak potrebujete... Ak chcete mať webkameru, aby som mal, tak napíšte do komentárov. Ja ju urobím a... Opa. Ja si dám webkameru a môžeme hrať. No. Áno, super. A pôjdeme hrať aj jednu inakšiu hru, ale to vám teraz neprezradím. GG. Že to vám teraz neprezradím, lebo bude to veľmi dobrá hra a dúfam, že sa vám bude páčiť. Ak nie, tak škoda, lebo... Ojojoj. Ak sa vám nebude páčiť, tak dobre, tak napíšte mi do komentárov a ja vám urobím možno krajšie. Ak to dáme napríklad, koľko dáme? 50 lajkov. Lebo 1000 nemôžem dať, nemám ani toľko odberov. Škoda. Dobre, tak. Ne, to neznašam. Ak dostaneme 50 lajkov, už som chcel povedať 5000, jaká si mi stará. 50 lajkov, tak urobím video, čo bude veľmi možno... No, dobre bude.
Ale nepoviem, že jak sa to volá. Lebo sám neviem, jak sa volá tá hra. Dobre. Takže čaute. Wow. Oj. Tak ideme teraz na... Mňam. OK. Teraz mi to vypadlo. Vypijeme. Teraz budeme rýchle jak oné. Toto musíme dať na jednu ranu. Kamoši. Toto neznášam, lebo to ide... Oj. To vyzeralo hnusne. A nie! Fú, toto bolo škaredé. Oj. Začali jem včele. Aj to vyzerá byť včele, len... Dobre, wow. Dobre, ideme. Oj. Dobre. Som si grgol normálne. Oj. To je aké dobré. No, ideme. Čo potrebujeme? Túto kartu? Nepotrebujeme nič. No, tu tak niečo malo byť. Aha, nemalo by byť. Ale tu niekde by mala byť... Presne takéto vec. No, ale kde je? Že by? Áno. Dobre, Regen nechceme. OK, no. Kámo, ja to tam neviem položiť. OK, no. Tak dávame takto, jak oni. Maďari. Op. Nič. Ja som tu tam len ranu jesť. No, nebudem. Ale to tak milujem. Oj. A toto je včele. Počkaj. Tak to je silný veter. Dobre, máme dol. Ideme na ďalšie. Op. Toto neznášam. Kamo. Op. Druhé. Op. Tretie. Op. Kamo. OK, no. Nie! Prečo práve ja? Dobre, takže dal som to konečne. OK, ideme sem teda. Možno to je cez takto. Prosím! Ja som boss. Opa. Ideme na ďalšie. Opa. Op! Ne! Prečo ja znova teraz? Kamo, OK, no. Tak, dúfam, že to teraz nemusím zastávať. OK, tak asi nemusím. Zatiaľ to je úplne včele, kamo. Fúha, no. Dobre, hen to máme, dúfam. OK, máme. Dobre, tak teď mi to ukáže. Zavreme. Opa, ďalšie. Ne, OK. To všetko máme hotové. Opa. Dobre. Opa. Teraz som taká opica. Op. OK. Prečo? Také one. Nie, prosím. Jasné, to sa vždycky stane. Opa. Op. Jasné, kamo. Dobre, tak. Aha, jasné.
No konečne sme to dali. A ideme na tohle. Ne. O, konečne. OK, máme. A teraz neviem, kde mám ísť. Ne, prečo? Dúfam, že dostanem teraz RPGčko, alebo si ho mám zebrať. No jasné, že zebrať. A jak to, že on má viacej HPčok? Tučniak, one. By ho ani one by ho asi prehnala hnačka. O, máme? Ne! On je jaký silný. Je to... Opa, to jak môžem na mňa strieľať? Si moc tučný, vieš o tom? Nice. Počkaj, peňažky, dávaj. Neviem ani... 786 a na čo? Toto je najlepšie, že ty takto ideš. Kamo, OK. Kamo, kde som? OK, ďalej mám ísť. To sú akože one. Kadal. Ja, tadal. OK, Exit. Coronation. A toto je easy. Kamo, toto bolo také... tesné hento predtým. Chill. A to hneď umreš, alebo dostaneš... Hit! Tak toto bolo krásne. A teraz neviem, čo ide, takže teraz sa len bojím. Ja už viem. Ideme takto a tam budú dosky. What? Dobre. Čo je to tak? Som to chcel už stlačiť. Ne. Tak, chytíme znova. Tak, chytíme znova. Tukneme, diky. Ne. Drog máme strieľať iba. Ja prečo nemám zbraň teraz? A to zabijem. Toho nezabijem. Kamo. On je opak svinia. Alebo že by... Nice. Dávaj money. Dík, už tu máme helikopteru, či? OK. Kde mám peňažky? Už nemám. Ja ti dám také, že nemám. Kamo to kde ide? OK. No peňažky už máme. Ak ideme do druhého sveta. Mňa one. Dobre, rozbijeme. Come on. OK. Hej, ja to môžem aj tak robiť. Ja tu mám stále hento peňaž. No áno, krásne. Gasolínu nepotrebujem. Prečo som si vôbec zobral? Ja. Ako poctivý človek. Kam? Čo? To kde idem? Nemyslíš vážne? Toto nie! Tak. Čaute. A dúfam, že vyjde nové video. Dúfam, že to bude pekne. Urobíme. Čau.